Začali ju opravovať, až keď prišla zima. Mnohých to prekvapilo, keďže cestu kompletne vyfrézovali ešte na jar. Odtedy tam ale cestárov poriadne nevideli. Na severovýchode Slovenska v týchto dňoch rozbiehajú rekonštrukciu cesty. Sfrézovanie asfaltu zničenej vozovky v závere apríla bolo provizórnym riešením. To frézovanie bolo také, že my sme už nemali šancu na tomto porušenom povrchu použiť akúkoľvek technológiu na to, aby sme to nejakým spôsobom predĺžili životnosť. Správa a údržba ciest Prešovskej župy už vtedy vedela, že uspeli s cezhraničným projektom. V rámci neho mali túto cestu medzi Stropkovom a Medzilaborcami kompletne vynoviť. V priebehu júla, ak sa úspešne proces VO potvrdí, a teda budeme mať úspešného uchádzača, tak jednoducho začneme tento celý úsek rekonštruovať. Plány spred leta boli jasné. Dnes už podľa nich mali byť možno i v polovici rekonštrukcie. Zdržala to administratíva okolo cezhraničného projektu. Robotníci sa tu objavili až teraz. Celé leto bolo vyfrezované, no a teraz, čo vám mám povedať? Musíme trpieť. Bohužiaľ. Už na čase, že sa pustili. Napriek nízkym teplotám i sneženiu robotníci aj dnes pokračovali v prácach, ktorých cieľom je odvodniť vozovku. Pôjde k výmene dvoch vrstiev, čiže nielen tej obrusnej, ale vlastne bude sa robiť ešte ložná, čiže ešte raz tam dôjde určite k frezovaniu. Zime by sa nemalo robiť. Také roboty by sa nemali robiť, jasné, že nie. No, u nás je to normálne, hej? Lebo tak sa to robí, hej? Jak začne počasie také, tak vtedy máme najviac roboty. Do samotnej vozovky však už teraz zasahovať nebudú. Zabezpečená totiž musí byť jej zimná údržba. V hlavných prácach spojených aj s obmedzeniami v premávke budú pokračovať až na jar. Ježišmária, tak to sa ešte natrpíme. Celkovo má oprava cesty stáť niečo cez 2 milióny eur a hotovo majú zahlásiť na konci októbra budúceho roka. Z Havaja nedaleko Stropkova, Pavol Sivák, televízia Markíza.